Čekají vás nějaké premiéry, nebo nás přesně? Nás všetkých. No určite budú nejaké premiéry. Máma, táta sú boží, to je fantasy film. Tak sa veľmi na to teším, lebo prvýkrát sa takto zúčastňujem takéto udalosti, že som točila fantasy film. Tak som sama zvedavá, že ako to dopadne. Vy jste měla tu čest točit v různých zemích. Dá se vůbec říct, že je třeba nějaký rozdíl mezi prací na filmu v Maďarsku nebo v Česku, na Slovensku? Nebo se to vůbec takhle říct nedá? Tak ja si myslím, že keď sa už pracuje, tak to je pre mňa aj to úplne jedno, že kde sa nachádzam, ale potom je to asi akože úplne iné, keď mám pocit, že na Slovensku, ale skôr v Čechách, že si diváci viac vážia svojich lokálnych hercov, ako napríklad v Maďarsku. A to je na tom akože také krásne, že sa tak akože tešia na tých svojich hercov a to vidno aj na tej návštevnosti v kinách. Je to fakt akože iné a je to úžasné vidieť, že to stále existuje a má to zmysel robiť práve. Nie pre tie festivaly, a skôr pre tých ľudí. Tím, že vy se pohybujete nejčastěji ve 3 zemích, kde vy osobně se cítíte nejvíc doma a v jakém jazyce třeba přemýšlíte? Ja to fakt nemám. Normálne ja to nemám, že sa cítim doma niekde. To možno aj s tým, že je to paradox, že som sa narodila do Československa ako maďarská menšina a už aj vtedy to bolo také zvláštne, že rozprávam po maďarsky a žijem v Československu. Takže sa vo mne nevytvorila, alebo nevytvoril ten pocit domova asi. Ale to je aj dobre, lebo sa veľmi rýchlo adaptujem. A mám pocit, že som kozmopolita. A mám pocit, že nie som ani Maďarka, ani Slovenka, ani Češka, ale že som Európčanka. Ako to je po česky? Európanka. Že to je presne. Že to takto mám a ja nepotrebujem ísť do Ameriky práve preto, lebo tá Európa je pre mňa akože že dokonalé miesto. To obnáší samozřejmě spoustu cestování. Vím, že se vás na to ptá každý, ale jak to snášíte a ty cesty obnáší třeba chvílemi samotu, tak jestli vám právě naopak samota nevadí, nebo jste ten typ člověka, co má raději lidé kolem sebe? Milujem samotu. Tak si predstavte, že non-stop ste s ľuďmi a ja potrebujem mať čas aj na seba, na to, aby som jednak rostla vnútorne, aj emocionálne, a aby som nejak nachádzala tú silu pokračovať v tom byti. Rozumím tomu. No, že to je, lebo je to niekedy aj agresívne, že veľa ľudí chce od vás niečo, čo možno ani nie ste, lebo to patrí k tej práci, že rastie to a musíte sa prevteľovať a musíte vydávať zo seba nejaké že výkony a ten svet ako toho showbiznisu a ja aj filmovanie beriem, že to je showbiznis. Málo kedy hovoríme o umení. Je to proste showbiznis a to veľakrát akože chcú od vás niečo, čo ani nie ste. A rovnováhu nachádzam práve v tých, keď som o samote. Tady ten svět showbiznisu, jak říkáte, a zároveň to, že je člověk rád v klidu, tak jsou mnohdy potřeba hranice, protože věřím tomu, že lidé pořád od vás něco potřebují. Tak jak to máte vy s nastavováním hranic? Jestli to bylo něco, co jste se musela naučit, nebo naopak to ve vás bylo vždycky? Bolo to o mne vždycky a potom som to stratila, lebo som prišla do neznámeho sveta pre mňa. S tým, že som vyrastala v podstate na dedine, i keď je to malé mestečko, ale som bola tak akože chránená a vôbec som nevedela, čo to znamená, že veľký svet.
A zrazu ako dobrá holčička chcem vydať ten najsprávnejší výkon a buď dobrá pre každého. Ale to sa nedá. Potom to zistíte, že potom umierate. A musela som sa naučiť povedať, že ale ja to cítim, že toto nie som ja. A cítim, že správne je to, čo ja cítim a čo chcete odo mňa, tak to nie je správne. Iba preto, lebo to vy vyžadujete odo mňa. Takže to samozrejme, že som potrebovala byť, alebo proste nájsť silu v sebe, aby som povedala, že toto nie. Ale to je dobré, lebo život je o tom, že sa naučíte akože povedať aj nie a to je správne. Poslední 2 otázky. Vy jste mimo jiné výrazná i svou krásou a zajímalo by mě, zda to třeba ovlivňuje režiséry v tom, do jakých rolí vás pasují. Jestli si všímáte nějakého právě vzorce kvůli tomu, jaký jste typ, anebo naopak tohle se vás netýká. Je to tak, že radi škatulkujeme, ale to asi potrebujeme k tomu, aby my sme sa cítili v bezpečí, tak si povieme, že on je taký, on je makový. To je jedna vec. Režiséri sú pohodlní, tiež proste to tak majú. Takže vždy hovorím, že čas proste potvrdí všetko a že ja som všelijaká, že to nemám, že som iba takáto. Je to aj na mne, či ja si zoberiem tie rovnaké role, alebo nezoberiem. A keď poviem, že už mám plné zuby toho, že to je stále furt takáto rola, preto hovorím, že herečky, nesťažujte sa. Majte odvahu, majte odhodlanie povedať nie, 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 nie a potom povedať áno, keď príde čas. Na závěr je nějaká role, do které byste nikdy nešla a jak to máte třeba s nahotou ve filmu? Jestli je to něco, co je pro vás tabu, no-go zone, nebo naopak jste otevřena? Tak to je na hodinu rozhovor, pretože je to úplne niečo iné ako kedysi a dnes. Myslím, že ten virtuálny svet a internet a ja sama som sa dostala do takej veľmi nepríjemnej situácie a samozrejme, že teraz už nevieš sa tak rozhodnúť úplne iba že za seba, lebo pre mňa to je tá nahota je najprirodzenejšia vec na svete a keď si herečka, tak to sa nedá oddeliť od toho. A to tvoje telo je proste ako tvoje ako pomôcka, predmet, podnet toho celého, ako aj duša. Takže to je ako, že to sa nedá rozdeliť. Ale náš virtuálny svet ťa núti to trošku ako prehodnotiť to celé. To je iné ako kedysi. A neviem, čo bude, ako bude, ale nechcem sa sama akože sa ocitnúť akože v tom, že cenzurujem seba. A preto to nechám tak, že keď ťa niekto využije, zneužije, tak to už je, on sa musí vysporiadať akože s tým duševne.